Vážení televizní diváci, milí hostia, vítajte v historickej radnici v Košiciach na finálovom večeri ankety o najobľúbenejšieho učiteľa Zlatý Amos 2016. Ešte predtým, ako sa pustíme do súťaženia, rada by som teraz pozvala ku mne na pódium štátneho tajomníka Ministerstva školstva Slovenskej republiky, pána Petra Krajňáka, ktorý by vás chcel osobne pozdraviť. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer, Krajen. Vážení hostia, pedagógovia, organizátori tohto krásneho gala večera, milí odborári, ktorých tu vidím vpredu, a hlavne vy, milí súťažiaci, dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a osobne odovzdal pozdrav ministra školstva, pána profesora Petra Plavčana. Chcem vám všetkým zaželať, aby dnešný večer naozaj vygeneroval toho najlepšieho učiteľa, aj keď tých učiteľov na Slovensku je naozaj mnoho a mnohí sú skvelí a povedal by som, že sú tí najlepší z najlepších. Treba povedať, že slovenské školstvo je v súčasnosti pod paľbou niekedy aj kritiky, ale častokrát je aj konfrontované so západnou Európou. A ja chcem povedať, že okrem tých najučiteľov, ktorí sú tu dnes, máme množstvo skvelých učiteľov, či už na základných, stredných, vysokých školách, ale aj materských. A treba povedať, že sa opierame o skvelú, niekoľko, dá sa povedať aj storočnú, pedagogickú tradíciu. Želám vám, aby naozaj ten, ktorý vyjde z vás ako najlepší, si to naozaj zaslúžil a všetkým slovenským učiteľom želám, aby sa ich práca ocenila a aby naozaj celé Slovensko vedelo, že dobrý učiteľ je základ slovenskej spoločnosti. Krásny večer želám. Ďakujeme. Koreňom všetkého zla je nedostatok poznania. Tieto slová platia pre celý svet a práve preto sme si pri príležitosti 10. výročia udeľovania cien Zlatý Amos vybrali za hlavnú tému práve svetové osobnosti. Jednu z nich ste už mali možnosť vidieť v úvode, bol ňou Wolfgang Amadeus Mozart, alias riaditeľ Košického konzervatória pán Bartolomej Buráš, pod vedením ktorého hral orchester Košického konzervatória pôvodnú skladbu Adriana Harvana na motívy Wolfganga Amadea Mozarta, Mozartela. Ja im takto dodatočne ďakujem, pretože to bol krásny úvod dnešného večera. Desať rokov. To je z pohľadu histórie učiteľského povolania iba taká kvapka v mori. Ja si ale myslím, že nebyť tejto snahy každoročne oceňovať tých najobľúbenejších učiteľov na Slovensku, táto kvapka by v mori histórie určite chýbala. Ja som mala k mojim učiteľom vždy veľmi pozitívny vzťah a preto som rada, že práve ja dnes všetkých vás môžem privítať na tomto 10. jubilejnom ročníku odovzdávania cien Zlatý Amos 2016. Záštitu nad týmto podujatím prevzal prezident Slovenskej republiky pán Andrej Kiska. A ja by som teraz veľmi rada privítala výnimočných hostí, ktorí sú tu dnes s nami. Štátneho tajomníka Ministerstva školstva Slovenskej republiky pána Petra Krajňáka. A zakladateľa a riaditeľa ankety Zlatý Amos z Českej republiky, Slávka Hrzala. Dobrý večer, som rada, že ste tu dnes s nami a zároveň som rada, že o výsledkoch dnešného večera nebudem rozhodovať ja. Prečo? To pochopíte, keď uvidíte tie čísla, ktoré sa tu na vás chystajú. Ale rozhodovať o tom bude porota. Poďme si ju teda predstaviť. Miroslav Habán. Odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku.
Dobrý večer. Ľubomír Pajtinka, šéf-redaktor časopisu Rodina a škola. Jana Ikréniová, tlačová agentúra Slovenskej republiky. Viera Juríková, Košický samosprávny kraj. Renáta Lenártová, viceprimátorka mesta Košice. Jozef Jarkovský, komentátorská legenda Slovenského rozhlasu. Pani Renáta Vádasiová, riaditeľka ankety Zlatý Amos. Žena, ktorá mi 30 minút vysvetľovala, ako to tu dnes bude fungovať, kým na stretnutie meškal Igor Týmko, tvár ankety Zlatý Amos. Eva Klikáčová, predsednička poroty. A celý večer bude prebiehať pod dohľadom notárky, doktorky Evy Pršebice. Ja som človek, ktorý vás bude sprevádzať dnešným večerom. Vy ste tí, ktorí tu budete vytvárať, dúfam, príjemnú atmosféru. A teraz, keď sa už všetci poznáme, poďme si predstaviť aj 8 finalistov dnešného večera. S číslom 1 prichádza pán učiteľ Tibor Bagi. Číslo 2, Valér Neumeister. S trojkou prichádza Jaroslav Švestka. Štvorka dnes večer bude patriť Františke Feckovej. Peťka patrí Marošovi Jakimovi. So šestkou prichádza pani učiteľka Eva Lacková. Sedmička patrí pani učiteľke Gabriele Šablatúrovej. A číslo 8, Ľubomíra Mošaťová. Prvá súťažná disciplína má názov videovizitka. My sme sa vašich žiakov pýtali, čo si o vás myslia a prečo vás navrhli do tejto ankety. A teraz sa môžeme ísť pozrieť na to, čo nám odpovedali. Kamoši, hodinu nám zastupuje pán profesor Bagi. Takto to u nás chodí vždy, keď nám hodinu zastupuje pán profesor Tibor Bagi. Tieto poháre sú tu vďaka nemu. Bagi je obetavý, ochotný, priateľský, sympatický, empatický. On je môj hrdina. Vaši žiaci povedali, že ste hrdina, tak mi teraz prezraďte, čo je pravdy na tom, že kvôli študentom sa budete prehrabávať aj v kanáloch? No, bola to taká príhoda, že som sa musel obetovať, pretože im tam padol mobilný telefón, takže bolo treba to riešiť tak akútne, takže aj toto prinesú dni so študentami. Takže ste to vyriešili, takto jednorazovo ste pomohli svojmu študentovi získať späť mobil a tie mobily vás neštvú na tých hodinách? Ale áno, niekedy je to také, ale doba to prináša, treba to rešpektovať a som rád jednému, že tie deti s nimi cítia určité také bezpečie, že majú ten kontakt s rodičmi. Keď to je nevyhnutné použiť, tak tedy to schvaľujem. Pán učiteľ Tibor Bagi, ďakujeme. Teraz by som poprosila, aby ku mne prišiel pán Valér Neumeister. A spoločne si pozrieme vašu videovizitku. Videli ste niekto Neumeistera a jeho triednu knihu? Nie, videl
Videl si môj majstra? Tu je! A jeho 5 pravidiel. Prvé pravidlo. Triednu knihu vždy musí hľadať. Druhé pravidlo. Pubertu vždy vylieči. Tretie pravidlo. Neoklameš najmajstra svojho. Štvrté pravidlo. Viete? Nenahneváš najmajstra svojho. A piaté pravidlo. Pochutinky. Tie musí mať vždy po ruke. Pán učiteľ, vaši žiaci o vás napísali, že máte, citujem, fajný humor a že ste veľmi pekní na svoj vek. Teraz nám prezradili, že neradno nahnevať neumajstra svojho. Čo robíte, keď vás vaši žiaci nahnevajú? No, hnevám sa, kričím po nich statočne. Oni potom počase pochopia, že to nesmú robiť. A potom si dáte tyčinky a všetko je v poriadku. Dobre, ďakujem vám pekne za vašu odpoveď. Učiteľom s číslom 3 je pán Jaroslav Švestka. A môžeme si pozrieť vašu videovizitku. Dovidenia. Teším sa, keď prídem, no koniec je potom tragický. A prečo je to tak? No pretože čakáš niečo a on to urobí úplne inak. Napríklad celý život nás učili, že nemáme kresliť za čiaru. A potom prišiel on a zgumoval ju. Pretože nám hovorí tak, ako to je a nie to, čo chceme počuť. Ešte neviem, čo so mne bude, ale asi by som chcela ísť týmto smerom. Tak ísť či neísť? Vaši žiaci o vás okrem iného napísali, že ste blázon hľadajúci pravdu. Že žijete tu a teraz, že plávate proti prúdu a nemáte problém dať si na hlavu parochňu alebo šermovať dreveným mečom. Pri akej príležitosti ste šermovali tým dreveným mečom? Tu pred chvíľou bola otázka, že čo sa robí, keď nahnevajú deti učiteľov. Vtedy by som šermoval mečom, ale ja sa vtedy hnevám na seba, lebo to, že vo mne sa vyvolá ten stav, že som nahnevaný, nie je ich chyba, ale moja. Ďakujem vám za krásnu odpoveď. Ďakujem. S číslom 4 prichádza pani učiteľka Františka Fecková. Ste mi veľmi sympatická už teraz, pretože moji starí rodičia majú rovnaké priezvisko, to len tak na úvod poviem, ale poďme sa teraz spoločne pozrieť na vašu videovizitku. Nás naučila písať, čítať, počítať a stále nám dá šancu. Nikdy nekričí a veľa sa na nás usmieva. Nedáva nám trest. Nikdy nám nedáva peťky. Neklame nám. Bombary a banány, princezny a policajti. To všetko sme zažili v prvom ročníku. Má nás rada. Dáva nám ľahké úlohy. Nikdy sa na nás nehnevá. Vie krásne písať. Má zmysel pre humor. Ľúbime vás, pani učiteľka. Počuli sme teraz krásne vyznanie vašich žiakov. Pani učiteľka, myslíte si, že je pre žiakov motivujúcejšie, keď im dávate jednotky, alebo keď ich naopak potrestáte a dáte im občas jednu tú peťku? Ja si myslím, že tie jednotky robia zázraky a možno tá jedna výchovná peťka možno stojí za to, ale nepamätám si, že by som ju dala. A preto vás vaši žiaci majú tak radi. Ďakujeme. Číslo 5 dnes večer patrí Marošovi Jakimovi. A rovno môžeme prejsť na vašu videovizitku. Dnes zistíme niečo viac o profesorovi Marošovi Jakimovi. Dobrý deň, prepáčte, viete nám niečo povedať o pánovi profesorovi Jakimovi? O Jakimovi? Je to veľmi príjemný človek, ale má rád futbal. Je to najlepší DJ v Európe. Bez neho by žiadna stúška nebola s tú školou. Málo kedy ho vidíme bez úsmevu na tvári
A je to náš triedny učiteľ, ktorý nás bere na rôzne výlety. A mne naučil toto. Z obchodnej akadémie pre... Jeho veselá nálada vždy zlepší žiakom náladu. Touto vetičkou vás opísal jeden študent. A teraz mi povedzte, je to naozaj tak, že vždy máte dobrú náladu, alebo si tú náladu niekedy musíte navodiť? No, mne sa málo kedy stáva, že keď sa ráno zobudím a zobudím sa so zlou náladou, ale ak sa to náhodou stane, tak zapojím svoje herecké vlohy tak, aby deti nič nepoznali. Takže nálada je u nás stále výborná. A herecké vlohy pána učiteľa dnes ešte uvidíte, takže zatiaľ vám ďakujeme. A teraz na pódium pozývam pani učiteľku Evu Lackovú s číslom 6. A tu je vaša videovizitka. Žiaci, ticho, už mám toho dosť, vyberte si papiere. Tak takto to u nás nechodí. S Evkou Lackovou vieme, že svet je to najkrajšie miesto, kam sa narodiť. A všetci sme si rovní, no niektorí sú rovnejší. Ukázala nám, že sú aj kvety zla. Vďaka nej vieme, že padajú hviezdy a aj my padneme. Ale diamant v hrudi nezhnie. Dba, aby sme nezabudli, že matky moje reč je krásota, je milota, je rozkoš. Je človekom, ktorý nás chytá v žite. Učí nás, že to hlavné sa dá vidieť iba srdcom. Nad obraz sklonený šepkám si Ave Eva. Keď som chodila do školy ja, tak povinné čítanie bolo asi tou najnepríjemnejšou činnosťou, ktorú museli žiaci robiť vo svojom voľnom čase. Povedzte mi, ako ste donútili vašich študentov, aby sa tomu venovali a aby ich to bavilo? Tak jednak, že by som im mohla dať peťku. Ale predovšetkým sa snažím, aby sme hľadali v tých dielach to, čo by mohlo do života niečo dať. A dnes je už tá ponuka diel taká, že ich vedia upútať. A potom samozrejme robíme rôzne také tvorivé aktivity, že rozohrávame napríklad tie príbehy, aby predsa len sa trošku do toho vžili a vcítili do postav, ktoré vystupujú. Takže vy hráte s vašimi študentmi divadielko v škole? A sú tam aj nejaké herecké talenty? Niekedy hráme a myslím si, že dnes nejaké tie herecké talenty aj uvidíte. Tak sa na to tešíme. Ďakujem vám. Ďalšou finalistkou je Gabriela Šablatúrová s číslom 7. Dobrý večer, môžeme si pozrieť vašu videovizitku. Pani učiteľka Gabika je milá, ona skvelo učí, aj vysvetlí. Učiteľov víla. Ona je super, ona sa nás vždy zastala. Vždy hlavne, keď nejaká zlá chvíľa nastala. Ona skvelo učí. Ďakujem jej za to všetko. Za dôveru. Za pochopenie. Úplne nadovšetko. Učiteľia niektorí, berte si z nej príklad. Lebo je málo takých, čo podajú tento výklad. Ešte raz vám vravím. Od nás veľká vďaka. Žiaci o vás napísali, že ste dobrá kaderníčka. To chodíte každý deň s nejakým iným účesom, alebo ich v škole češete, alebo ako na to prišli? Pravdepodobne dievčatka, keď prídu strapaté ráno a chcú byť krásne už od takého druhého, tretieho ročníka, tak prídu, sadnú si ku mne, no tak necháte ich tak ako žena. Áno, toto je správny prístup a treba sa starať o zovnejšok mladých slovenských diev. Ďakujem vám. S číslom 8 teraz prichádza pani učiteľka Ľubomíra Mošaťová. Začínajú sa objavovať prvé transparenty od vašich žiakov zrejme, ale poďme sa teraz spoločne pozrieť na vašu videovizitku. Mošaťka je štýlová a humor si v každej chvíli zachová. Pozor, máma, v Kanadách. Tvári sa, že šíri strach. Na hodinách píska, vrčí. No úsmev je z oka trčí. Angelinu bez nej neviem si predstaviť. No občas aj po zvonení nemožno ju zastaviť. V stredu máva kružok drámy. Pieneci v divadle. S nami! Každý deň je stále iná.
ale nikdy nie je. Fandíme jej celá škola. Pani učiteľka, vy sa vraj každý rok zúčastňujete divadelnej súťaže. Pripravujete niečo aj tento rok, alebo stačila príprava na toto podujatie? No samozrejme, že Amos nám prišiel do toho úplne nečakane a stabilne pripravujeme aj tento rok. Takže máme pripravené predstavenie v angličtine. A vy to dokonca predvádzate v angličtine a vy hráte so študentmi, alebo to iba režirujete? Ja režirujem, predhrávam, nahrávam sa do mobilu, búcham sa o zem, proste robím všetko, aby som dosiahla čo najlepší výkon a občas to prináša aj výsledky. Ďakujeme. Prvú disciplínu máme za sebou. Porota si teraz zapisuje všetky prvé dojmy a vnemy. Takže my môžeme pokojne pokračovať k druhej disciplíne, ktorou je voľný program. Úplne voľný teda nebol, pretože naši učitelia si v rámci sústredenia vyžrebovali osobnosti, ktoré boli hlavnou témou toho, čo dnes uvidíte. A takisto si vyžrebovali žánre. Nemôžeme strácať nádej v ľudstvo, keď vieme, že Mozart bol človek. Túto vetu povedal Albert Einstein. Mozarta sme tu dnes už mali a o chvíľu uvidíme ďalšieho človeka, na ktorého myslím, že môžeme byť ako ľudstvo hrdí. Albert Einstein v reklame a pán učiteľ Tibor Bagi. Čím to je, že mladý netúžia byť múdry a ženy ukryté sú v púdri? Hej, starý, čo tu chceš? Toto je náš priestor. Ale priestor a čas sa pohybom deformujú. On bol v minulom živote hádam aj ninja. Takže toto je aj môj priestor. Dobré, rešpekt. A ako si na tom zosilou, starky? Volám sa Albert, prosím. Albert, sleduj. Toto je naša sila. Pozeraj. Dobré, chlapci. Nerád sa vyťahujem, ale keď to musí byť, pozri, ešte sa aj vyťahne. Niekedy to už asi robil, že? To bola aká sila, Albert? Svalová a gravitačná. Prezraď mi, čo ťa ešte zaujíma? Študujem vesmír, Merkúr, Venušu, Zem, pohyby planét. A predsa sa točí. A vesmírnych telies. Fascinuje ma rýchlosť svetla. Albert, čo vravíš na našu rýchlosť? Paráda. Môže byť. K tomu dal na to papiere. Také je mu to. Videli ste to? V takom veku toľko energie a toľko múdrosti. To by som hádam aj ja chcel mať. Pohni kostrou a rozumom. Nie len čas, ale aj vek je relatívny. Pohyb, vzdelanie a priateľstvo. To je tajomstvo života. Poďme preč. Albert, ty nejdeš s nami? Idem, priatelia. Keby ma tak nohy neboleli. Pozri ho, však ja tak nebežím. Bohatým brať a chudobným dávať. Táto tradícia sa na Slovensku spája s dosiaľ najznámejším slovenským zbojníkom Jurajom Jánošíkom. Ako si s témou Juraj Jánošík poradil pán učiteľ Valér Neumeister, to uvidíte o chvíľu. Apka povedali, že mi pána vyberú. Nepôjdem ja za takého, ale taký zbojník. Chlap ako hora, mocný je za troch,
a zbial už hádam aj v revúcej a tancuje Janušik! Teď nie v revúcej, v Žarnovici. Au. Uhorčík sa na teba pýtal. A čo si mu? No, že ty mojou budeš, nie si ty prensúca. Veď ja mu ukážem, len nech sa ukáže. Tu si ty nemelo. Po grúni sa rečie, že sa potneš, aj keď na latríne sedíš. No určite. Tancovať tiež nevieš. A ty tancovať nevieš a za ženu ma chceš? Akože neviem. Daj kroky. No aby si sa nepotkol, ty teliatko Božie. Hudba! Veď som to vravel. A toto dokážeš? V Žarnovici. Au. Čo by bolo zo života, keby sme nemali odvahu robiť experimenty? Túto otázku si kládol jeden z najdrahšie sa predávajúcich maliarov súčasnosti, ktorý ale za svojho života predal jeden jediný obraz. Aj to rok predtým, ako spáchal samovraždu. Zdá sa, že pojmy Vincent van Gogh a horor k sebe patria. Ako si s týmito dvoma témami poradil pán učiteľ Jaroslav Švestka, to uvidíte hneď o chvíľu. To som pre väčšinu ľudí. Namaľoval prevratne majstrovské dielo a cez to všetko si muž, ktorý to vytvoril, vzal život. Prečo som si to urobil? Bol to výkrik nadšenia, že sa to podarilo? Alebo výkrik sklamania, že sa to nepodarilo. Urezal si ucho. Nie, bol to len ušný lalok. Ale to stačilo k tomu, aby ľudia konštatovali. Je to cvok! A keď sa zastrelil, ozval sa dal. To sa predsa dalo čakať. Rúžová! Urobíš to, dokážeš to! Červená! Je to dobré! Modrozelená! Nenávidím umenie! Umenie nebolo dlho na prvom mieste. Záležalo mu na hľadaní spásy. Môj život je život pútnika. Po skúšobnom období kazateľa ho vymenila spoločnosť pre prílišnú horlivosť. Vincenta sa tak ľahko nezbavíte, budem maľovať. Ešte som ani poriadne nedržal štete. A o formálnom vzdelaní ani nehovorím. Som rád, že som sa neučil maľovať. Chcem ľuďom ukázať tú krásu života. Nie je to pachtenie. Nepredajné temné veci. Nebudem sa ťa pýtať, či schvaľuješ alebo neschvaľuješ to, čo robím. Viem, čo si otec s matkou o mne myslia. Majú zábrany ma prijať. Ako keby mali prijať prášivého psa. Bude prekážať. A ešte k tomu nahla šteka. To chce maľovať vidieckú idylku, nech si poslúži. S Gogénom nemajú spoločné nič. Okrem toho, že sa im nedarí. Je jedno, ako sa človek cíti nemohúcne voči krásam prírody. Musí začať. Znova a znova. Počuješ? Vítajte. Vo večernej kaviarni. Západ ako zúfalých a osamelých. Miestu, kde sa môžete zblázniť. Zničiť. Som to ja. Som to ja, ale šialený. Šialený! Kto som pre väčšinu ľudí? Nikto. Nepodstatný človek. Len som vám chcel ukázať, čo má tento nikto v
srdci. Deň bez smiechu je premárnený deň. To povedala ďalšia osobnosť, ktorá dodnes rozosmieva milióny ľudí po celom svete. A povedal tiež, že komédia je tragédia, ktorá sa stala niekomu inému. Ako si s témami Charles Chaplin a komédia poradila pani učiteľka Františka Fecková? To uvidíte o chvíľu. Ďalšou osobnosťou je Slovák, ktorý sa veľkou mierou pričinil o to, že dnes rozprávame jedným z najnáročnejších jazykov sveta. Neviem, či je to výhoda alebo nevýhoda, ale určite so mnou budete súhlasiť, že Ľudovít Štúr patrí k najvýznamnejším osobnostiam slovenskej histórie. V žánri romantický príbeh nám ho teraz bližšie predstaví Maroš Jakim. Kde bolo, tam bolo, za malým Dunajom a veľkou Fatrou, prechádzal sa raz mladý Lajoš so svojím verným priateľom Hurbanom, Sadianka kráľa. Zaujíma vás, čo sa dialo? Hľa, Jozef Hurban a Ľudovít Štúr. Počkolajči, jak vymalované. Nuž, zapravdu ti, priateľ môj, dať musím, bo príroda nás v skutku príjemným slnka ja som obdarila. A ty, Lajko, nejaká čajka? Ale Jožko, veď mne žiadnej devy netreba. Vlasť moja na prvom mieste jest. Ona mojou devou ľúbeznou. Jak netreba, čo netreba? Kúkaj, tam je Adela, chod za ňou. Ale Amicenko predrahý, dobre ty znáš moju náturu. Vieš ty, že šalebné slovka i omamné veršovánky devám prelesným vysloviť mi problémom jest. Ale čo by? Prebud sebe to zviera. Počkaj. Tu máš ťahák. Choď. Pána Adelka, si jak slovník latinsko-nemecko-uherský, moja cesta i záchrana, či jak nárečia slovenskú, si silná, mocná, prelesná. Ja dlho city tieto v hlbinách srdca svojho skrýval, no nemožno viac. Tu ti ich vyjavím, veriac, že ma pochopíš. Nem, Lajos. Veď ty vieš, že robím Jožika a nem ty.
Nevydieraj syt môj, had, slzy nem, dažďový kvapka. Že len tak padá pre nič za nič. Si skvelá chlapec, je mi ľúto, ale to nemožné. Ach, a či možno žene takéto city vyjaviť? Potvory to kutia sú. Na jeho čertami toto treba bolo. Nie, vlast moja, národ môj, len tebe city moje najhlbšie patria. Srdce moje zahojí sa i náuku o reči národa môjho dokončiť schopný budem. Prší, prší, len sa leje a ja čakám bez nádeje. Nik mi chleba neukrojí, ani vínka nenaleje. Mal som milú, už ma nechce, nech ju za to Pán Boh stresce. Nie tak veľa, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. Ďalšou osobnosťou je žena, ktorá nás dostala do Guinnessovej knihy rekordov. Je pravda, že to bolo za počet obetí, ktoré má zrejme na svedomí, no ale čo, aj zlá reklama je reklama. Alžbeta Bátoriová a žáner detektívka. Možno sa teraz všetci dozvieme, že to celé bolo úplne inak. Súťažiaca pani učiteľka Eva Lacková. Som ja, otvor. Aký otvor? Ty pľuha, to som ja, Palatín Turzo. Prepáčte, blahorodie, nespoznal som vás po hlase. Postaraj sa mi o koňa. A ty mi okamžite zavolaj grófku. Ľutujem, ale pani je práve vo svojom pravidelnom kúpeli. Len nech sa nejde pozrieť, len nech sa nejde pozrieť. Dobrý deň, drahý gróf, vitajte. Čo vás k nám privádza? Stopy krvi, ktoré vedú k vášmu kaštieľu. V nedalekom lese sa odohral boj o život. Som si istý. Ako palatín som povinný vyšetriť, k akému hroznému činu tu došlo. Ale gróf, a zda si nemyslíte, že sa tu stalo čosi nekalé? Pátrajte, keď chcete, ale som si istá, že nič nezistíte. Dúfajme. A čo tá krv, čo tá krv? To je jasný dôkaz. Tak teda, kde ste boli všetci túto noc? Ja som sladko spala, gróf. A moji sluhovia nemajú čas behať v noci po lese. Och, my nie, a Lord Archibald, ten si vždy rád pobeha po lese. Ach, Archibald, ten nešťastník a jeho temperament. Vedela som, že raz čo si vyvedie. Okamžite mi priveďte toho lorda. Bol Archibald v noci v lese? Bol. A bol tam aj ten nešťastný králik. Ten, čo má piť dnes na obed? Presne ten. Grof, všetko je jasné. Toto je váš páchateľ. A túhľa je vaša obeť. Ale veď to je obeť. No, obeť, ale aj obeť. Grof, nezostáva iné. Vyneste rozsudok nad páchateľom. Nech je tá šelma stále pod kontrolou. Odteraz iba na vôdzke a s náhubkom. Aby som u vás nemusel vyšetrovať žiadne krvavé prípady, grofka. Tak teda dovidenia. Dovidenia, grof. Spoľahnite sa, už žiadna krv. Môj Bože, zlúbim ťa volá. Úzkostnú modlitbu môj slúž. Slabú si na príležitosť čakajú, silní si ju vytvárajú. Toto povedala osobnosť, ktorá o úspechu čo to vie.
Napoleon Bonaparte, žáner História, legenda a pani učiteľka Gabriela Šablatúrova a jej žiaci. Dámy a páni, toto je legenda o veľkom Napoleonovi z jeho detských čias. Le kuku, la kuku. Un, deux, trois, un, deux, trois, un, deux, mališký som stále trošku. Mama, uvar polievočku. Velím veľké armáde, nezostanem ohľade. Interesant persona, je ten môj napík, idem ja radšej polievočku variť. Keď chceš nahrasť zas a znova, najlepšia je vždy hrašková. Znie to trocha otrlo, zas počúvaš vatrlo. Nemám z toho dobrý pocit, radšej idem le café dopiť. Papaj, papaj, polievošku, na políček, aspoň trošku. Papám hrachy, marná snaha, ono to nič nepomáha. Ale raz bude mať armádu veľkú, a aj keď mám len pidimierku. Strieľam hrachy sem i tam, bude zo mňa veľký pán, lebo... Dám dielovú ránu, bom, bom, bom. Keď poviem kráľ popu, určite sa každému vybaví meno Michael Jackson. Áno. Ako si jeho tanečné kreácie napozerala a jeho odvážne gestá, viete, ktoré myslím, pani učiteľka Ľubomíra Mošaťová, a ako ho spojila so žánrom muzikál? Na to sa pozrite. Malého princa. Hovca nás tejto nudy nevytrhne. Aj tak nevieme, či bude žiť. Bude. Počujete? Bije mu srdce. Nepočujem. Taká pekná malá ovečka to mohla byť. Ako Dolly. Hatalka hviezda a vyvedná z našej nevy. Veľmi rád to zazrátil, ale čo ste taký strašne blečí. Tak si zloďte tieto plášte a ukážte, čo sa vo vás býva. Tak poďte, nebojte sa, buďte konečne sami sebou. Ja.
Tak to bolo posledné vystúpenie druhej súťažnej disciplíny. Dúfam, že už všetci máte svojho favorita. Máte? Nejaké číslo skúste povedať. Dobre. Dúfam, že porodcovia si zapísali, o aké číslo išlo. A predtým, ako vám oznámim štvoricu superfinalistov, ešte by som rada privítala špeciálneho hostia dnešného večera, Katku Knechtovú. Za tebou, za tebou, tú správu pošlem v krílach anielom. Za tebou, tú správu pošlem v krílach anielom. Búka, ktoré vedia rozhýbať zem, ďalej kráčať sama už nemôžem. Nado mnou nebo, ktoré v duchu preklínam, v odraze hviezd vidím, jak sme každý. Si nás vietol rozkúkal omol do iných strán. V očiach mám piesok, ten mi slzy ukrýva. Hľadám ťa tam, kde dávno nebývaš. Ľud rieky nás vietol odplavil omol. Thank you.
Ja som vám slúbila, že vám predstavím štyroch postupujúcich superfinalistov. Ale ešte predtým, ako sa tak stane, mali by sme odovzdať špeciálne ceny dnešného večera. Spoluzakladateľom ankety Zlatý Amos bol Jan Gašperan a práve po ňom je pomenovaná prvá z týchto cien. O víťazovi rozhodli žiaci v detskej porote a teraz nám prídu oznámiť jeho meno. Cenu Jana Gašperana prichádza odovzdať predsednička detskej poroty Janka Rajtóková a Zlatý Amos 2012 Stanislav Malega. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. A práve sa nesie tiež výnimočná súčasť a veľmi dôležitá šek na 1000 eur, ktorý získa víťaz a v tejto obálke sa už skrýva jeho meno. Takže cenu Jana Gašperana získava Mária Urbanová, Stredná odborná škola technická, Šurany. Ďakujeme a ďakujeme aj odovzdávajúcim. Ďalšou cenou je tá, ktorá bude odovzdána žiakom, a to žiakom, ktorí napísali najlepší príbeh o svojom učiteľovi. Cenu za najlepší príbeh prichádzajú odovzdať Zlatý Amos 2009, pán Richard Sölös, a Zlatá Amoska 2011, Janka Košťaliková. A opäť bude priložená finančná odmena, tentoraz trošku skromnejšia, v hodnote 200 eur. Tak pre tento rok úplne najlepší príbeh napísal František Ikréni zo Šurian. Veľký dar v podobe našich učiteľov dostávame si mnohí z nás uvedomia až niekoľko rokov potom, ako sme po škole. Preto je úžasné, že existuje kategória, v ktorej môžeme úctu našim učiteľom spätne vyznať. Táto kategória má názov Pedagóg, na ktorého sa oplatí spomínať. My vám ďakujeme za všetky príbehy, ktoré ste nám poslali a pozdravujeme. A teraz si na javisko pozvem pedagógov, na ktorých sa oplatí spomínať. Pani učiteľka Jarmila Brodňanová z Dunajova. Pani učiteľka Alena Jamnická z Detvy. Pani učiteľka Magdaléna Želinská z Trebišova. Pán učiteľ Pavol Barna z Nižného Žipova. Pán učiteľ Karol Samuelčík zo Zvolena. Pán učiteľ má 91 rokov. Ďalším pedagógom, na ktorého sa oplatí spomínať, je pán učiteľ Jan Šolt z Tatranskej Lomnice. Pán učiteľ Jaroslav Vlčko zo Zvolena. A cenu získava aj pani učiteľka Magdaléna Horská z Detvy, ktorá tu dnes nie je a samozrejme cenu jej pošleme. Teraz poprosím Pavla Ondeka, predsedu odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku, aby našim pedagógom odovzdal ocenenia. A ešte poviem, že pedagógovia získavajú rekreačný pobyt v zariadení odborového zväzu v Kežmarských Žľaboch a tiež malú spomienku na túto súťaž od organizátorov.
Veľmi pekne ďakujem. Je mi cťou poblahoželať tak významným osobnostiam nášho školstva, ktorí dostali dnes ocenenie a určite sú na vás hrdí vaši žiaci. Prajem vám pevné zdravie a veľa úspechov. A teraz prichádza chvíľa, na ktorú všetci určite netrpezlivo čakáte. Chvíľa, kedy sa dozvieme mená štyroch superfinalistov. Ja by som teraz veľmi rada na pódium pozvala všetkých 8 dnešných súťažiacich. Nech sa páči, poďte ku mne. Teraz sa poďme pozrieť na to, ktorých štyroch budete mať možnosť naďalej takto povzbudzovať. Prvým postupujúcim je súťažiaci s číslom 1, pán Tibor Bagy. Ďalší alebo ďalšia, ktorý postupuje, je súťažiaci s číslom 5, Maroš Jakim. A teraz to bude pre zmenu pani učiteľka s číslom 7, Gabriela Šablatúrová. A posledná postupujúca je pani učiteľka s číslom 8, Ľubomíra Mošaťová. Víte, sa skrýva medzi týmito štyrmi učiteľmi. Posledná, tretia disciplína bude jednoduchá. Ja budem klásť otázky, vy budete odpovedať. Tieto otázky ste dopredu nedostali. Ja tiež ešte neviem, čo sa spýtam. Ale poďme na to. Čo si myslíte, prečo je taký dôležitý vzťah medzi učiteľom a žiakom? Rozhodne preto, aby aj ten učiteľ získaval energiu každým dňom, ktorý ho nabíja vlastne tým, čo odvedie v tej škole. A aby žiaci si odniesli od toho učiteľa čosi odborné, aj čo si ľudské. Ďakujem. Kedy máte svoju prácu najradšej a kedy ju naopak nemáte radi? Najradšej ju mám asi vtedy, keď otvorím telocvičňu po obede a prídu mi tam volejbalisti, ktorých mám tam naozaj veľa, aj chlapcov, aj dievčatá, zoberú lopty a tie lietajú nad hlavami a nad sieťou, takže to ma naozaj nabíja každý deň. A kedy ju nemáte rád? No, keď musím ráno vstať, asi to je to najhoršie. Dobre, ďakujeme za vaše odpovede. Pán učiteľ, mali ste niekedy chuť dať vášmu žiakovi takú jednu poriadnu otcovskú? A kedy sa vám to stáva? Ak áno. Stáva sa to, aj chuť som mal, ale ešte som to nevykonal. A stáva sa to vtedy, keď robia veci, na ktorých sme sa dohodli, že to robiť nebudú, a aj tak to robia. Ale stále to vyriešime kamarátsky a dá sa ísť stále ďalej. A čo si myslíte, prečo je taký dôležitý vzťah medzi učiteľom a žiakom? Ja by som nehovoril tak o vzťahu, ja by som hovoril o vzájomnej dôvere, pretože navzájom si musíme dôverovať, aby vedel ten žiak, čo môže od toho učiteľa očakávať, a takisto ten učiteľ, čo môže od toho žiaka očakávať. A potom sa ten vzťah dá do takej miery, že si navzájom dôverujú. Ďakujem za vašu odpoveď.
Pani učiteľka, čo si myslíte, prečo je taký dôležitý vzťah medzi učiteľom a žiakom? Tak pani moderátorka, prečo je taký dôležitý vzťah medzi mamkou a dcérou, medzi ockom a synom? Je to o tom, že sa proste musíme mať radi. A keď je tam taký tok nejakej takej dôvery a lásky, tak jednoducho sa vám aj lepšie učí. Preto je dôležité. Áno. Je taký predmet, v ktorom by vaši žiaci vedeli viac ako vy, keby som vás teraz začala skúšať? Mám takého jedného žiaka, jedného môjho úžasného kolegu Valérka, ktorý má predči, jeho synček má predči naozaj v obore vzducholode napríklad a raketoplány, takže tam áno, ale inak si myslím, že som trošku nad nimi. Ďakujem. Pani učiteľka, ktorú časť roka máte radšej? Školský rok alebo letné prázdniny? No rozhodne školský rok, vtedy sa nenudím. A takže v lete sa nudíte? Dá sa tak povedať a je to oveľa menšie vzrušu ako cez školský rok. Áno, ďakujem. A čo si myslíte vy, prečo je taký dôležitý vzťah medzi učiteľom a žiakom? Tak v prvom rade, vzhľadom na dnešnú dobu, častokrát učiteľ musí suplovať aj úlohu rodiča v prvom rade a potom je to o kamarátstve a spolupráci, o tom, že učiteľ sa nemá vyvyšovať a nemá byť nad žiakom a skôr má ukázať tú ľudskú tvár a byť kamarátom, priateľom. Ďakujem. A z toho, čo som odpozorovala, myslím, že pred vami stoja štyria učitelia, ktorí sú naozaj svojim žiakom, priateľmi a partnermi. A teraz je to všetko už iba na pánoch porodcoch, ktorí sa teraz odoberú, spočítajú hlasy. A kým budú odovzdávať obálky pani predsedničke, ja by som ešte raz pozvala na pódium Katku Knechtovú.
Zlatým partnerom ankety je aj tento rok spoločnosť Slovnaft, ktorá sa rozhodla oceniť najučiteľov chémie, fyziky a matematiky. Výsledky nám teraz prezradí pani Alžbeta Grácová, riaditeľka útvaru ľudské zdroje Slovnaft, akciová spoločnosť. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak spoločnosť Slovnaft by teraz rada ocenila a udelila titul Najchemik pani Daniele Čekovskej z gymnázia Kežmarok. Titul Najfyzik získava pán Marek Balážovič z gymnázia Ludovita Štúra z Volen. Gratulujeme a opäť šek v hodnote 1000 eur. Gratulujem. Ocenenie Najmatematik získava pán Mário Boroš z gymnázia Metodova 2 v Bratislave, ktorý sa však dnes nemohol zúčastniť. Tak gratulujeme takto. Ďakujem vám veľmi pekne. Gratulujeme pánovi učiteľovi. A teraz na pódium pozývam Zlatého Amosa 2013 Jozefa Kryšáka a Zlatú Amosku 2008 Adrianu Kočerhovú, aby odovzdali cenu Zlatá škola. Nesie sa ďalší šek a nesie sa aj obálka, v ktorej sa skrýva názov Zlatej školy. Titul Zlatá škola získava Stredná odborná škola technická Šurany. Blahoželám aj ja, ten šek je váš. Môžete si ho odniesť späť do vašej Zlatej školy. Ďakujem. Ďalšou kategóriou, ktorú oceníme, je Amos Sympaťák. V tejto kategórii mohli hlasovať nielen žiaci, ale aj verejnosť. Cenu v kategórii Amos Sympaťák prichádza odovzdať Zlatá Amoska 2004 Katka Sedmáková a riaditeľ a zakladateľ českej ankety Zlatý Amos Slávek Hrzal. Dobrý večer. Dobrý večer. Já ještě to rozbalím, tak jsem pověřen českou paní ministriní, abych vás tady všechny pozdravil a abyste si toho, tu soutěž užili. Děkujeme. Titul Amos Sympaťák 2016 získává Jaroslav Švestka, Základná umělecká škola Levoča. Tohtoročný Amos Sympaťák. Pred ukončením celého programu by som teraz ešte veľmi rada poďakovala všetkým sponzorom, bez ktorých by sme túto anketu nemohli uskutočniť. Anketa je financovaná z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Hlavný organizátor, občianske združenie ADEVIK, spoluorganizátor Košický samosprávny kraj, hlavný partner Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, zlatý sponzor spoločnosť Slovnaft AS, zlatí partneri Slovenské technické múzeum SOŠ Jána Bokácia Košice, konzervatórium Timonova 2 Košice.
Ďakujeme. Ďalší partneri. Mesto Košice. Detská tisková agentúra Česká republika. Odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Hotel Golden Royal Košice. Spoločnosť Rábe. Základná škola Laca Novomestského Košice. Domov speváckého zboru slovenských učiteľov, ktorý venoval všetkým semifinalistom víkendové pobyty v Trenčianskych Tepliciach. Stredná odborná škola Gemerská 1 Košice. Slovenská rada rodičovských združení. Moment for Human. Animas SRO. Rada základných organizácií odborového zväzu pre kraje Bratislava, Trnava, Nitra. Student Times. Informačné média pre stredné školy. Drevo a nábytok Topolčany. Sponzori. ČSOB Banka. Labaš SRO Košice. Darčeky zo skla Poltár. Fantastické veci Bratislava. Auto Impex Bratislava. Firma Ihrisko. Firma Topo BTS Dolný Kubín. Ďakujeme. Mediálni partneri. Rozhlas a televízia Slovenska, školský servis tlačovej agentúry Slovenskej republiky, časopis Pán učiteľ, školský portál, Rodina a škola, Slow Media Group Bratislava, internetová televízia Trebišov, Rožňavská televízia, televízia Zemplín, RTV Prievidza, Bardejovská televízia, televízia Liptov, televízia Bratislava, televízia Fénix Žilina, televízia Mistral Michalovce, televízia Poprad, Mestská televízia Ružomberok, televízia Severka Žilina, Bánovská televízia, EduWorld, Humenská televízia, televízia 7 Prešov, Hlohovská televízia. Ďakujeme. A teraz nás čaká už len hlavná kategória. Zlatý Amos 2016. Víťaza sa dozvieme už o pár sekúnd. Najobľúbenejší učiteľ získa putovnú cenu, korunu a žezlo a samozrejme šek v hodnote tentoraz 3500 eur. Ja by som poprosila pani Evu Klikáčovú, predsedničku poroty, aby prišla medzi nás. Na pódium pozývam aj minuloročného víťaza Pavla Leška, ktorý odovzdá korunu a žezlo. A ešte jednu dôležitú vec potrebujeme odovzdať, a to je ten šek. A k tomu si poprosím pána štátneho tajomníka Petra Krajňáka. Tak pani predsednička, je to teraz na vás, kto je víťazom? Nebolo to len na mne, ale bolo to na celej porote, takže sme sa vzácne zhodli na jednom mene. Všetci ste boli úžasní, ste nádherní učitelia, držte sa a robte dobré meno slovenskému školstvu. Ale ako v každej súťaži, víťaz je len jeden. Takže dovolte mi vyhlásiť a udeliť titul Zlatý Amos 2016 a získava ho pán učiteľ Maroš Jakín. Takto vyzerá tohto ročný kráľ, Zlatý Amos 2016, takto vyzerá jeho fanklub. A vy máte to privilégium povedať teraz pár slov. No, ďakujem všetkým, ktorí mi dali hlasy, ďakujem všetkým žiakom, ktorí ma prihlásili do tej súťaže. A ďakujem všetkým vám, ktorí ste tu boli a vytvorili ste perfektnú atmosféru. Ešte raz vám všetkým pekne ďakujem. Thank you.
Something.